Ďalší výborný produkt je Prodeacid a doktor Kardaš ho odporúča užívať ako jeden z prvých napríklad spolu s deň a noc, lebo on tiež očisťuje, detoxikuje, pomáha vyrovnávať pH krvi a odkyslenie, zbaviť sa toxínov z tela. On vravel, že oni nad Prodeacidom pracovali ešte možno aj viac ako nad deň a noc, že on má v sebe také obrovské množstvo vitamínov, minerálov a tak dobre posúvi na telo, že doktor Kardaš ho odporúča používať ako jeden z prvých produktov. Tu máte tiež extrakty z červenej repy, z kiwi, mango, grapefruit, oni celostne očisťujú organizmus, ale možno ako vidíte na každom produkte je tiež patentovaná zložka, ktorá sa nikdy nepíše a ktoré v sebe sa možno ešte sa skladá tiež z veľkého množstva rastlín, ktoré pomáhajú napríklad ako tu späť násobniť jeho účinok. Prodeacid veľmi dobre pomáha pri palení záhy alebo pri problémoch so žalúdkom, napríklad gastritida spolu, keď dáte z aloe na regeneráciu Prodeacid. Mali sme jedného mladého človeka z Česka a on mal veľké problémy s žalúdkom, tak on povedal, no nemohol nič jesť a tak ďalej, a po používaní asi 3 mesiace používal Prodeacid spolu s inými produktmi a povedal, že potom môže jesť aj klince. Prepačte, to je moje svedectvo, tak ja ho poviem. Som sa chcel práve Mirky pýtať. Môžeš? Keď už som spomenul, ja som sa tu náhodou vyskytol teraz a viete, že to je moje svedectvo, mám človeka, ktorý bol naozaj ťažké problémy s žalúdkom a bol celý bledý, skoro jak tá stena a hovorí, že on má veľké problémy. On pomáha totižto bezdomovcom a s tými bezdomovcami aj jedával. A to sú není veľmi zdravé potraviny, lebo to majú z tej banky potravinovej a prišiel za mnou sa sťažovať a hovorí, že veľmi zle mu je. Ja som mu nasadil tento produkt. Za mesiac úplne zmenený a viete, aký výsledok mi povedal Peter, ja môžu jesť klince. Všechno v pořádku. Takže len svedectvo živé, naozaj úžasné výsledky. Príroda nikdy nesklame. Ďakujem. Ďakujem ti, Peťo. On vám môže porozprávať veľa príbehov. Obraťte sa za ním a porozprávam ešte viac, ako ja viem.